Kde sú všetci? Už tu mali byť. Aha, tam je taký pán. Čo to môže byť? Čo tu hľadáte? Hľadáme priateľov. Akých? Našich! Chodí tam som ich videl. Naozaj? Bom. Áno. Poďme, ideme tam! Poďme! Dneska zomriete. Tu naozaj! Oh! Tu naozaj, či nie rokom povedal to ten... Kde sme tu? My sme sa zlabudili. A čo budeme robiť? Musíme sa rozdeliť. Ty chod na sever, Ja idem na ty juh. na juh a ty na východ a ja idem na západ. Kde je tu tá svadba? Nech som sa pekne oblekala. Čo teraz povíme? Strka trochu Slovakia. Stratili sme sa. Oj, churba. Asi som si zlomil srdce. A ja som ti zlomil zub. Stávajme, poďme. Počuli ste? Čo to bolo? Kto to mohol byť? Musíme sa utaboriť. Prosím, nechaj ma. Prosím, nechaj ma. Prosím, nechaj ma. Teraz si ťa upečiem. Zoberiem ti jazyk vonka a pipíka. Ti otrhnem. Pipika, ne, prosím. Mama! Počuli ste? Áno. Toto je? Mama! Čo je to? Mama! Čo to môže byť? Pozrite. Nie, prosím. Musí byť taký kanibál. Musíme ho zachrániť. Áno. Ja idem zo zadu a vy chodte zo spredu. Vy chodte, ja ho zabavím. Chcem byť tvoja baby. Chcem byť tvoja baby. Nechceš byť môj frajer? Tak poď, Zlatko. Chcem byť tvoja baby. Vy hlupáci, kde ste? Pán zabíjaj, nezabíte ma. Fuj, ty poštižime. Panči, tu kde si bola? Utíkajte! Poďte. Spolu... Podcast z Afrika. Abuela machoni, biggie, biggie mama, one